Dobré ráno. Dobré ráno. Čau. Máme asi 5:40. Ja už nemôžem spať. Takže prvé tehotenstvo som vôbec nemala tieto problémy so spánkom. Ale našťastie, aj túto noc, aj tú minulú noc som čosi naspala, takže dobre. Keby som mohla ešte aspoň hodinku, dve potiahnuť, tak by mi to padlo naozaj vhod, lebo som sa často zase budila na vecko, cítila som zase tie hlieny a tak, ale akože musím si pogratulovať, lebo oproti tým štyrom nociam, čo som vôbec nespala, tak to bol akože značný úspech. Len kebyže sa nezobudím vždycky takto o 5:00 a potom sa nedá nič už. Tak doteraz tu Sofa chodila za Lolou a stále ju otravuje, lebo má teraz tú fázu, strašnú fázu. A ja si teraz ešte idem dať nejaký chlebík, lebo vlastne od včera, čo sme jedli ten segedin, som už nič nejedla. Som bola úplne taká, že sa mi nechcelo. A teraz už cítim hlad, tak sa idem najesť a idem skúsiť ešte na chvíľku zaspať. Lebo akože oči mi klipkajú. Len keď si tam už láhnem, tak je ťažké zaspať. To je ten problém. Čau, ja som ti ešte večer volala, ale si bola si nedostupná. Mal som si terapiu. A naše video si nepozerala? Okolkej? Neviem, asi o 8:00. No, tu som bola doma. A video si nepozerala? Pozerala. A? No, isté, trdelka. Pekné to bolo, veľmi pekné. A to, že vám pán doktor to tak ako dovolil? Čo? Zhlasil s tým, že napísal vám to na papier? No, bol zlatý. A čo vám napísal? To neviem, lebo to videla len tá pani v obchode s balónami. Ja, však to ste si mali od nej vypýtať. No ste, nechali sme jej to na pamiatku, lebo bola taká nadšená z toho. No. A to ste si to mohli pozrieť, jak to tam napísal. Ale jak sme si to mali pozrieť, keď to sme praskli balón, až keď sme boli prejsť zo Žiliny? Jaj, aha, áno. Naťahovačka, čau. Wow. Wow. Jo, to je naťahovania. Dobrý, ahoj. Pozrite, čo som tu zbuchla za 10 minút. Nie je to úplne tradičná piškotová, je to taká piškotová čochladnička a špajza dali. Tak pozrieme sa, ako to vyzerá vnútri. Trošku sa mi to rozpadlo, ale vyzerá to nejak takto. Na spodku piškoty, na vrchu jahody, aj medzi tým sú jahody a tu je taká plnka z mascarpone. Tak taká rýchlovka. Ahoj guláškovci, len by som túto poopravil kolegynku. My špajzu nemáme. A to je čo? Skríňa kuchynská. No, tak pre mňa je to momentálne už 3 roky špajza. Ej, som rozmazaný jak ovce. Už je to lepšie. Ideme sa asi najesť. Však? Uh-huh. A potom viete čo? Nechodíte tam povedať, lebo... Za 4 dní, nie, čo sme nemohli. Nie, ja som taký veľký, že bordel za mňou nevidno. To je dobré. Ideme si najesť a potom, bohužiaľ, nechce sa mi, ale odchádzam do práce zase raz. No dúfam, že to ubehne rýchlo. A v práci budem ešte pozerať nejaké domy. Jo? No, dneska si to už započal. Dneska som to už započal, našiel som inzerát s názvom Dom snov. Je pekný. Je to novostavba, len má na stenách mackapu. To znamená, že niekto si to dal robiť na mieru, no v jednej izbe. A asi od toho upustil. Má aj veľkú záhradu, dokonca aj jazierko a je za super cenu. Ale... Už treba vidím, ak sa budeš o jazierko starať. O jazierko sa treba starať? No. Čo tam... Čo ti neštimuje na tej polotorte? Štimuje. Čiže ešte dneska to budem pozerať. No a posledná vec je, že vonku sa vrátilo leto.
Ale čo nám to môže byť platné, keď my sa kúpať nemôžeme ísť? Teda ja by som mohol, že? Ale čo, ťa nechám sedieť na deke? Ani nič na to nepovie. Ovčiatko? Nemám krk. Áno. Joj, ty si ešte chorá, neni s tebou žiadna legrace. No, veď hrozne vyzerám, no. To je síce pravda, že hrozne vyzeráš, ale aspoň by si mi mohla poštekliť brúšku. Zabavila som ti ten koláč, dobre. A je jedli? No dovol. Lebo ty si ho tak mliaskala, že ti nechutil a mne si ho nakázala teraz, aby si sa ho zbavila. Chodari ti. Dobrý. Dobre vieš, že ti robím len dobre. Isté, ja viem. Kvietočata, nazdar. Je len 10 hodín a ja už teraz nevládzem, lebo tam vnútri je také teplo, že ja tam proste vojdem a zo mňa teče. Si pripadám, jak v bratislavskej MHD, keď som nastúpil v lete a proste za minútu zo mňa teklo a ľudia po mne pozerali, že či mi nešibe. Také teplo tam máme vnútri, úplne nehorázne. Našťastie akože roboty nie je až tak veľa, ale to teplo je tak zabíjajúce, že normálne mám z toho nejaké krče v bruchu a asi budem musieť utekať na záchod. Priatelia, ja som si teraz uvedomila, že som sa za posledné dní k vám veľmi neprihovárala. Čo ma veľmi mrzí, ale fakt som nemala ten hlas, to sa mi našťastie teraz už upravuje. Ale teraz ešte stále kašlem von tie hnusobstva. A fakt som sa cítila za posledné dní príšerne. Aj z tej choroby, ale úplne najviac asi z toho, že som nespala dostatočne a proste bola som hrozne vyčerpaná. Zostala vyčerpanie aj taká vynervovaná, aj preto, že aby babetko bolo v poriadku. Dosť ma štvalo, že akurát to vyšlo teraz na tento týždeň, kedy sme boli u toho pána doktora, lebo som si to chcela akože úplne veľmi užiť a snažila som sa, ale predsa len dobre viete, keď človeku nie je najlepšie, tak najradšej by si lahol a spal a na nič iné nemyslel. Takže bolo to pre mňa také trochu nešťastné, pretože myslela som si, že si to proste viacej užijem, ale bola som veľmi vyčerpaná. Ale strašne sme sa tešili napriek tomu a vlastne Marek vám ďakoval, to viem, lebo som strihala včera. Ale ja by som sa vám tiež chcela poďakovať, pretože strašne veľa z vás nám gratulovalo a tak srdečne sa tešilo. Je to veľmi milé od vás, pretože mnoho ľudí chodí na tento kanál, no mnoho, tak zase z tých skoro 10 000 zase nie je ich tak veľa, ale taká určitá skupina ľudí chodí na tento kanál preto, aby mohla buzerovať a proste rozsievať nejaké nepríjemné pocity a zlo a škodoradosť a rýpať. A títo ľudia vždy prídu vtedy, keď dačo sa nedarí, keď dačo niekto povie, snažia sa vždy vytiahnuť len tú špinu, ale vtedy, keď sa niečo zadarí, keď je niečo dobre, pozitívne, tak vtedy ich nie to. A to o nich veľa svedčí, si myslím. Takže ja by som sa vám chcela všetkým tým poďakovať, ktorí pri nás stojíte už úplne od začiatku, ale aj tým, ktorí ste prišli počas toho procesu a ktorí proste sledujete tie vlogy preto, lebo buď vás to baví, alebo v tom nachádzate niečo iné, nejakú inšpiráciu, alebo skrátka len tým zabíjate čas, ale nemáte potrebu to nejak otáčať voči nám, vysmievať sa alebo kritizovať a tak ďalej. A vám sa chcem veľmi poďakovať, pretože častokrát nám aj príde správa, v ktorej nám za to ďakujete, že točíme tie vlogy, aj za to, že sa s vami delíme o veľa vecí, aj za to, že vlastne vďaka mnohým veciam, ktoré natočíme, si uvedomíte, že vlastne nie všetko vo vašom vlastnom živote je také zlé, alebo sa dokážete pozrieť na niektoré situácie inak, keď vidíte, ako to riešime u nás, alebo ako sa niečo deje proste u nás. Takže pre nás je to najväčšia taká pochvala a podsta, keď vieme, že to má nejaký zmysel
A keď si uvedomíme, že koľko strašne veľa ľudí sa úprimne raduje z našej radosti, tak to je naozaj taký najväčší pocit zadosť učinenia a pocit spokojnosti. A ja verím, že bábika, ktorá tu rastie v brúšku, sa sem bude tešiť medzi nás a medzi vás. Takže ešte raz veľká vďaka vám všetkým a ako také malé poďakovanie, alebo malé poďakovanie, to neviem, či to budete brať ako nejaký darček alebo niečo také, ale som pre vás postrihala video, čo sme si dali nahrať u pana doktora z tej prehliadky alebo z toho vyšetrenia. A nahrala som také tie najzaujímavejšie pasáže, kde ju vidno aj hlavičku, tváričku, ručičky, nožičky, lebo na niektorých tých záberoch samozrejme boli len určité časti, že napríklad len chrbtička a niektoré boli také, že úplne nie každý by to v tom dokázal uvidieť, takže som vybrala také najzaujímavejšie pasáže a to si môžete pozrieť za chvíľočku. A dúfam, že sa z toho budete trochu tešiť, lebo podľa mňa je to skvelá vec. Ja nie som zastanca ultrazvukov a všetkých týchto vyšetrení vo veľkej miere, ale myslím si, že ak je to tak ako u nás, že naozaj v tých prípadoch, kedy to vie pomôcť alebo priniesť nejakú informáciu, alebo keď človek cíti, že je to pre neho vhodné, tak áno. A myslím, že keď už sme tam teda ležali a keď už sa to dialo, tak sme si to dali rovno nahrať, aby sme vám to mohli potom pustiť, že nebolo to navyše, že by sme tam navyše ešte potom ležali, ale teda ja ležala a doktor ma ultrazvukoval navyše, aby sa to mohol nahrať, ale nahrávalo sa to počas toho. Takže to len tak na vysvetlenie a ja dúfam, že sa vám to bude páčiť. A už sa s vami pre dnešok lúčim, pretože už zase cítim, že si musím trošku šetriť ten hlas a idem si asi trochu ešte pospať, lebo stále cítim, že som ešte úplne nedospatá a nedoliečená. Tak sa majte pekne, vidíme sa zajtra a pevne verím, že v najbližších dňoch sa začne riešiť naša táto situácia, pretože zatiaľ je to veľmi dobre naklonené a je teraz pred nami strašne veľa vecí, ktoré musíme vybaviť a dúfam, že budete s nami pri tom. Tak sa majte pekne a vidíme sa zajtra. A teraz už naša malá kvetinka.